Obyvatelia si mohli všimnúť, že od stredy tohto týždňa prebiehajú na ceste 1/65 na Jilemnického ulici rozsiahle stavebné práce. Táto komunikácia patrí pod Slovenskú správu ciest. Oprava Jilemnického ulice v dĺžke 1,2 km bude ukončená do konca mesiaca. Podľa harmonogramu prác sa v sobotu začne aj s rekonštrukciou necelého kilometra cesty na ulici Ambra Pietra. Ďalší nový asfaltový koberec dostane na prelome júla a augusta ulica Milana Rastislava Štefánika. V auguste príde na rad oprava komunikácie na ulici Jesenského a križovatka ulici Jesenského a Kohutová. Podľa informácií Martinskej radnice bolo mesto Martin úspešné a získalo nenávratný finančný príspevok z operačného programu Ľudské zdroje na rekonštrukciu chodníkov na Robotníckej ulici vo výške 237 000 eur. Infraštruktúra sa bude budovať v lokalite, kde sa nachádzajú marginalizované rómske komunity. Pôjde o obojstrannú obnovu chodníkov od križovatky s čerpacou stanicou až po železničné priecestie. Mesto Martin si chce pripomínať históriu rôznymi spôsobmi. Jedným z nich je vytvorenie tabule s názvom Okno do histórie. Na tabuli bude znázornená vizualizácia zaniknutej historickej pamiatky, a to synagógy. Tabuľa bude osadená na konci parku za hotelom Turiec tak, ako ju bolo možné vidieť v minulosti. S podobnými projektami má mesto Martin plány aj do budúcnosti. Tento rok sa uskutoční 20. ročník ankety Strom roka, ktorý vyhlasuje nadácia Ekopolis. Do súťaže prihlasujú jednotlivci, mestá či organizácie vzácne dreviny s úctyhodným vekom. Medzi uší výber 12 stromov sa tento rok dostala 150-ročná hruška obyčajná z obce Radkovo. Verejné hlasovanie je spustené od 1. júla a potrvá do konca septembra.